Korene toho všetkého, čo sa udialo potom aj teda pred tými 40 rokmi, treba vidieť už v tom 38. a 39., keď došlo k rozbitiu republiky a keď komunistická strana cieľavedomé, organizovanie, i keď za veľmi ťažkých podmienok a veľmi postupne, teda znova celú organizáciu dostávala do pohybu, do nového zápasu, do zápasu teda predovšetkým proti nemeckému fašizmu a zároveň i proti domácemu klerofašizmu, ktorý bol jeho jednoznačným prisluhovačom. Uhrovskí komunisti, kde bola veľmi silná organizácia čestných, múdrych, na tú dobu, hovorím, vysoko marxistických, kvalifikovaných ľudí, ktorí, i keď často nebolo spojenie s ústredím, vedeli si nájsť správne východisko z určitých zložitých vecí a správne ich začať vysvetľovať aj medzi ľuďmi. A u nás skutočne pod tou horou, v tom domčeku, tam bolo ľahko prísť súdruhom z ústredia, alebo i ďalším spojkám, súdruhom, že u nás teda sa s týmto všetkým ako si žilo. A dalo sa to zakryť aj s tým, keď otec bol krajčír, že teda prišiel si dať ušiť, alebo čo ja viem čo, že teda vedeli sme to robiť. No a pravda, naraz len otec príde v tom 43. už s tým, že sú tu sovietskí súdruhovia, ktorí ušli z koncentračných táborov a treba teda pomôcť tomu a ich skryť a pomôcť, aby sa zachránili a teda aby nám v konečnom aj pomáhali. No a tak jeden z tých súdruhov, Ivan Časník, prišiel k nám, ale prišli sa predstaviť fakticky všetci a kapitáň Pavel Baranov, Ivan Šabla, Ivan Časník, potom Sergej Panfilov i ďalší súdruhovia. Potom sa vytvorila pomerne veľká skupina, kde boli niekoľkí českí súdruhovia, jeden poľský súdruh, no a predovšetkým títo sovietskí súdruhovia. No a myslím si, že týmto súdruhom a ďalším komunistom, najmä skupine Albína Grznára, Ivánkovcom, môžeme ďakovať za to, že sme do príprav povstania išli už v určitom zmysle aj s jasnými hlavami, ale zároveň aj pripravení na boj. Tá prísaha partizánska, to bolo ešte niekedy v marci 1944, za účasti Albína Grznára, za účasti kapitána Pavla Baranova v tej našej malinkej kuchynke, kde sa zozbieralo z dediny ale 19-20 ľudí a teraz keď odznievali slova tejto prísahy a na ten revolver, ktorý mal Albín Grznár, sme skladali túto prísahu, že to si pamätám, to bol pre mňa taký nejaký okamžik, ako na celý život, taký záväzok.